tretí skvelý. Skvelá. Vedná, skvelé prístrižky. Vynikajúco, ale musíte udržiavať. Jasné, a opatrne s tým listím, aby sa od liste nechytil celý les, hej? Požiačka. Iba? Hej. Pod. Jasné. Skús ešte raz. Drž a strieľaj. No skús ešte. Dobre.
mi vystrč ponožky, nech vidieť. Nebolo ti tu dobre? Bol, ale on je... Veď...